Na slovíčko s IT expertom. Podcast o aktuálnych problémoch, kybernetických hrozbách a praktických riešeniach pre firmy. S odborníkmi sa pozrieme na to, ako IT môže zjednodušiť váš biznis a zabezpečiť vaše dáta. Bez zložitostí, jasne a priamo k veci. Dnes sa s našim projektovým manažerom Marekom Šotom pozrieme trochu do našej kuchyne. Budeme sa rozprávať o IT analýze, ktorá je alfou a omegou na začiatku spolupráce s každým klientom a na začiatku každého projektu. Marek, čo je to IT analýza a prečo ju urobíme? Vstupná IT analýza je vlastne úkon, ktorý robievame na začiatku, keď nás klient osloví, či už buď cez nejaké odporúčanie alebo cez niektorý z marketingových kanálov. A je to úvodná návšteva toho daného zákazníka, aj priamo teda fyzicky u neho v priestoroch, a na tejto IT analýze sa snažíme navnímať trošičku jeho sieť, jeho procesy, ako interne pracujú aj tí ľudia medzi sebou. A pretože my potrebujeme mať ako keby taký celkový obraz o tej sieti, aj si ju navnímať, pretože nielen ten zákazník si vyberá ako keby nás, ale trošičku aj my potrebujeme vedieť, že o akú sieť, aký rozsah a v akom stave by sme sa potenciálne starali. A ak sú v tej sieti možno nejaké slabiny, tak aby sme o nich vedeli vopred. Potom vlastne my znášame kompletné riziko za tú sieť, takže je dôležité to teda poznať a mať podrobné znalosti o tom, čo vlastne preberáme a o čo by sme sa starali. Ako dlho trvá taká IT analýza a čo je jej výstupom? Záleží od rozsahu siete a ako keby toho klienta. Záleží, či má len jednu lokalitu, alebo ich má napríklad 10 po celom Slovensku. Taký bežný zákazník, povedzme, že má jednu lokalitu, tá IT analýza netrvá viacej ako hodinku, maximálne 2 hodinky pri väčších sieťach. Väčšinou to je do hodinky vybavené. A výstupom z tej analýzy je potom ako keby všetky informácie, ktoré my sme si tak z povrchu, zo stredna do hĺbky vedeli zozbierať, a výstupom je potom poukázanie alebo výber takých najväčších nedostatkov alebo zraniteľností v tej sieti, čo sa potenciálne teda môže udiať, ak sa nevyriešia, a výstupom je zároveň aj návrh ako keby celej infraštruktúry a celého toho riešenia. Ak je ho potrebné navrhnúť a nie je dostatočné, tak výstupom je vlastne úplne ucelené kompletne s vysvetlením, aj so schémami, aby to vedel ten zákazník ľahšie pochopiť, a samozrejme aj cenové ponuky ku všetkým tým riešeniam, aby si vedel naplánovať rozpočet. A takisto potom aj spresnená cenová ponuka na starostlivosť o tú sieť, na naše služby, lebo ten výstup môže byť len tak kvalitný, ako je vstup. Takže keď nás zákazník do tej siete nepustí a povie nám, pošlite mi len číslo do Excelu, tak to bude tak aj vyzerať. Marek, aký je rozdiel medzi našou IT analýzou a IT auditom? Naša analýza je skôr založená na princípe toho, že my ako keby len z povrchu trošku nahliadneme do tej siete. To znamená, že my si veľa vecí vieme zistiť ako keby aj sami, bez toho, aby tam bol nejaký IT pracovník, pretože už ako keby len z toho povrchu si vieme navnímať veľmi veľké množstvo informácií. A IT audit je skôr ako keby oficiálne zastrešený proces, kedy výstupom býva teda aj buď nejaký certifikát, papier, a ide sa veľmi do hĺbky vo všetkých tých procesoch, a my to robíme viac menej tak viac z povrchu, pretože nám to na takúto úroveň stačí, aby sme tú sieť viacej spoznali. Čiže nie je to audit, ktorého výstupom bude papier s razítkom, ale bude to výstup hlavne pre nás, aby sme vedeli potom na základe toho klientovi povedať viac o tej jeho sieti. A o tom, aké rizika vlastne nám hrozia. Aj rizika, mávry na zlepšenia a čokoľvek s tým spojené. No. Prečo túto IT analýzu robíme pre cenovou ponukou? No, robíme ju preto pre cenovou ponukou, pretože my niektoré spoločnosti sme sa stretli s tým, že to robia aj tak, že oni ako keby pošlú excelovskú tabuľku, kde je 6 riadkov a sú tam nejako nastrelené náhodne ceny, ale my to potrebujeme spraviť pre cenovou ponukou, pretože jednak poprvé my potrebujeme tomu klientovi ukázať, aké má slabé miesta v sieti, čo sa dá zlepšiť, rovno mu prípadne pripraviť návrh tých zlepšení, aj ako keby s nejakou IT stratégiou, IT koncepciou, a s ďalšou z vecí my potrebujeme vedieť ako keby obťažnosť správy tej siete, aby sme na základe toho vedeli naceniť správne a presne na mieru aj rozsah služieb za našu správu siete a starostlivosť o tú sieť ako celok. Čiže my nevieme od stola poslať papier s riadkami cenov, kým tú sieť vlastne my sami si nespoznáme. Rozumiem, ale niektorí to takto robia. Čo sa môže stať, keď to niekto takto spraví a nacení správu počítačovej siete alebo aj nejaké riešenie bez toho, aby to poznal, tie vstupné dáta?
No môže sa stať, aj sa to častokrát stáva, aj tí klienti sa potom na nás obracajú, alebo teda ak bol viacej firiem v súťaži, tak sa vlastne s tým stretávame. Jednak sa môže stať to, že ako keby tá hodnota tej služby bude nacenená nesprávne, či už smerom nadol alebo smerom nahor. To znamená, že môže sa stať, že nejaká rámcová cenová ponuka bude a potom keď ako keby tá firma už príde do tej siete a začne ju až potom spoznávať neskôr, tak vlastne zistí, že tá obťažnosť bude oveľa väčšia, buď sú tam nejakí kostlivci v skrini, ktorí neboli dlho riešení, alebo sa vôbec neprišlo na nejaký segment služieb alebo IT technológií, ktoré ten klient používa a potom sa ako keby môže dohadovať tá organizácia s tým IT dodávateľom, že on povie, že ale my sme to síce zle sme to odhadli a vlastne tá služba bude stať možno dvojnásobok. A budú už na začiatku toho partnerského vzťahu ako keby vzniknú ťahanice s tým, že ale veď vy ste nám nepovedali, ale my sme toto nevedeli. Čiže my preto potrebujeme tú sieť vidieť vopred. Čo všetko v rámci úvodnej analýzy kontrolujeme a na čo sa zameriavame pri tom? V podstate prebieha to takým spôsobom, že najprv si s tým klientom chvíľku posedíme, väčšinou v nejakej zasedačke alebo teda v nejakej kancelárii porozprávame 10-15 minút. Popýtame sa, čo je pre ňo dôležité, aké služby a systémy sú pre ňo dôležité, aby fungovali, aké sú nejaké tolerovateľné časy výpadku tej ktorej služby, prípadne aká je tolerovateľná maximálna strata dát smerom dozadu, že či to je 1 deň, 4 hodiny alebo čo najmenšia. Ďalej si pozeráme tú sieť z pohľadu bezpečnosti, hlavne ako sú riešené zálohy, či sú tie dáta chránené voči šifrovacím vírusom, čo je teraz veľká vec a tieto útoky sa dejú veľmi často. Potom sledujeme ako keby aj samotnú prácu tých pracovníkov, že či by sa im dalo niečo zlepšiť, pýtam sa ich, že či robia niečo manuálne, ukážte mi, čo teraz robíte ručne, že si dochádzku možno píšu do nejakého papiera, alebo podobné s týmto veci spojené a my možno vieme poskytnúť na to riešenie, že veď nemusíte to robiť takto ručne, ale môžete tímovo kolaborovať, zdieľať si, môžete naraz editovať rovnaký nejaký dokument, ktorý potrebujete. Takže je to zamerané celkovo aj na systém práce toho klienta, aj na tú bezpečnosť a ako keby celkový taký prehľad o tej firme a hlavne čo je aj pre toho zákazníka dôležité, aby mu fungovalo. Rozumiem. Ty si, Marek, hovoril o tom, že v tých firmách sa rozprávaš o tom, akým spôsobom majú nastavené tolerancie voči výpadkom systémom alebo aj spätné backupy, vlastne nejaké zálohy, ktoré by sa dali obnoviť. Stretávaš sa s tým, že majú firmy dneska väčšinou, keď chodíš na tie analýzy, vypracované nejaké takéto disaster recovery plány, kde počítajú s tým výpadkami a majú tie systémy nastavené, alebo všetko pri tej analýze musíme zistiť a nastaviť od nuly? No musím povedať, že určite viac ako v polovici prípadov, alebo viac ako 75% prípadov tie siete a infraštruktúra nie sú úplne v dobrom stave. Možno jedna firma z 10 to má naozaj tak, ako si jej povedal, vypracovanie plánu obnovy, ako keby tak toto má minimum firiem, ako ku podivu aj veľkých korporácií veľakrát. Čiže skôr sa stretávam s tým, že tie procesy nie sú veľmi dobre zadokumentované a veľakrát tam odhalíme nejaké úskalia, ktoré potom navrhujeme, ako by sa dali vyriešiť. Hovoril si, že sa tam stretávame veľakrát viac ako 70% s tými nejakými úskaliami, ktoré na to naražaš. Čo najčastejšie býva problém v týchto firmách? Z môjho pohľadu, na čo ja vždy pozerám, je tam veľa pridružených vecí, ktoré sa dajú zlepšovať a ktoré sa dajú vylepšiť a tak ďalej, ale za mňa sú vždy dôležité hlavne dáta tej spoločnosti, čiže účtovné, pracovné, hlavičkové papiere, dokumenty, marketingové a tak ďalej systémy. A veľmi často sa stretávam s tým, aj vlastne teraz som bol pred 2 týždňami v Nitre na jednej analýze a tam vlastne sme prišli do kancelárie a s pani konateľkou sme sa rozprávali. A tak sa pýtam, že či majú nejako zálohované súbory alebo teda dáta a ona teda sa postavila. Prišli sme tam v takej technickej miestnosti a ukázalo mi, že na túto krabičku sa mi to zálohuje a keď som pozrel bližšie, tak som zistil, že tam neblikajú žiadne ledky na tej zálohovacej krabičke, to ako svetielka. To znamená, že ona ju mala vlastne vypnutú, tú zálohovaciu krabičku, kam si myslela, že sa jej to všetko zálohuje a ku podivu mala vlastne aj spoločnosť, ktorá sa jej starala o tú sieť. Čiže tam už z toho hneď vidíme také dve, tri hlavné problémy, kontrolky, čo nám zablikajú. Oni vraj mali teda výpadok elektriky, vravela, že tu nejako pred pár týždňami a tak ďalej, čiže už pár týždňov tá krabička nefunguje. No z toho je vlastne možné vidieť jednak, že
tá IT spoločnosť nemala nastavené ani upozornenie na to, že záloha nezbehla, že sa nepodarila. Už to by bola prvá kontrolka pre toho správcu siete. A druhá kontrolka bola, že on vlastne nemá ani len monitoring, že či tá krabička funguje. To znamená, že my to máme u nás tak spravené, že na našom dohľadovom centre o všetkých klientov, o ktorých sa staráme, tak my ako keby monitorujeme celú tú sieť do hĺbky aj do šírky. To znamená, my vidíme, či sú všetky zariadenia zapnuté, či sa robia zálohy, chodia nám viacúrovňové notifikácie, vidíme, že či sa im nenaplňa kapacita, že my im nepovieme, že oni to zistia tak, že prestalo im niečo fungovať a my povieme, no naplnilo sa vám miesto, my to vidíme dopredu, čiže my dopredu vieme toho klienta upozorniť, on má aj čas si to potom naplánovať, dáme mu na výber nejaké varianty, z ktorých sa dá čerpať a on si potom môže vybrať a ako keby snažíme sa skôr myslieť tak, že 10 minút dopredu a nie hodinu dozadu pri týchto riešeniach a napríklad, teda toto bol jeden z príkladov, ktorý sa mi stal čerstvo, ale opakovane sa mi už stal taký príklad, že jasne, tu sa mi to zálohuje a keď sme to potom pozreli podrobne, tak sme zistili, že ani sa tam nezálohuje vlastne úplne všetko, to dôležité sa tam nezálohuje, alebo že tá krabička je teda úplne vypnutá. A mnoho ďalších príkladov by takých bolo. Veľakrát sa stretávame s tým, že naši klienti, respektíve potenciálni klienti nechcú robiť tú analýzu. Myslím si, že všetko buď funguje, alebo možno, že majú aj nejaké pochybnosti, ale boja sa toho, že keď sa spraví nejaká IT analýza, že je to nejaký predajný trik a potom ich donútime niečo kúpiť. Čo si o tom myslíš, o tomto prístupe? Áno, stretávame sa s tým. Býva to tak, že povedia, veď nám len pošlite číslo, pošlite cenovú ponuku. Boja sa niekedy, boja sa možno toho slova analýza, ale na to by som prvé povedal, že predajný trik, tak jednak je tá analýza zadarmo. To znamená, že je to ako keby na naše riziko, že my ideme s tým vedomím do toho, že možno to aj nevíde. Ale zase máme skúsenosti s tým, že keď ten klient už na tú analýzu pristane, tak on vlastne až potom na tom druhom stretnutí, kde mu ideme ukázať ten výstup, tak on až tam vlastne potom zistí, že v akom stave to ITčko naozaj má, pretože jeho to ani nemá zaujímať, ani ho to nezaujíma, ani ten klient tomu nerozumie, čiže jemu to nejako funguje, však maily mi nejako chodia a nejako počítače každé ráno sa zapnú, ale ako keby nevidí už tak trošičku viac do hĺbky a už naozaj veľakrát sa mi stalo, že mi niekto povedal, že konečne mi to niekto vysvetlil tak, že tomu rozumiem, že konečne mám ten prehľad. A druhá vec bola taká, že Ježišmaria, to som ani nevedel, že to naozaj máme takto, ale ja som si myslel a ten mi povedal, že vlastne máme to dobre vyriešené a tak ďalej. No a vlastne potom získa ten manažér kompletnú ucelenú informáciu o stave svojej infraštruktúry a už je potom na ňu, či mu dáva nejaký zmysel to zlepšenie alebo nie. Buď sa rozlúčime a on si tú analýzu nechá, alebo potom chce prijať nejaké opatrenia. Rozumiem, minimálne informuje o tých rizikách, poznáte rizika a vie už to potom vyhodnotiť, že ktoré rizika bude pokrývať a ktoré rizika akceptuje. Áno. A je to určite lepšie vedieť o niečom a v konečnom dôsledku je to zadarmo, takže môže len získať informácie. Aký najčastejší moment si zažil pri takejto analýze? Z pohľadu mňa alebo z pohľadu klienta? Z pohľadu klienta. Klienta? No, jeden z najväčších aha momentov je vždy to, keď zistí sa, že krabička je vyknutá, alebo že sa teda nejako nezálohuje. Druhý aha moment je ten, že ľudia si nevedia úplne tú IT bezpečnosť až tak predstaviť, ako keby skôr nemajú tú fyzickú bezpečnosť, mreže mám zamknuté, nikto sa mi nedostane, ale keď im vlastne vysvetlíme, že dneska veľmi ľahko sa dá dostať a preniknúť do e-mailovej adresy, ktorá je napríklad na hostingu, na obyčajnom hostingu, keď si zakúpim web stránku, tak tomu mám nejaké mailové schránky, tak toto býva veľmi náchylné na uhádnutie mena hesla do nejakej poštovej schránky a keď potom klientovi povieme z našej skúsenosti príklady o tom, ako sa útočník nabúra do takej schránky, odpočúva 2 týždne komunikáciu medzi dodávateľmi a tým zákazníkom a potom pošle podvrhnutú faktúru so zmeneným číslom účtu a už reálne sme mali škody, boli aj 100 000 škody, aj 10 000, však poznáme to, tak potom je z toho taký prekvapený, že že to som nevedel, že také existuje. On to ani nemá skade vedieť, lebo tak on sa venuje svojim, on je právnik, účtovník, nemocnica a tak ďalej. A to je to, čo mu potom tak zvykne otvoriť oči, keď mu to niekto ľudskou rečou vie podať a vysvetliť. Tak každý by mal robiť to, v čom je dobrý a tie ostatné veci nechať na to, v čom sú zase dobrí oni. Áno. No, o tom je celý IT outsourcing, samozrejme. A spomenul si ten aha moment teda aj pre seba, že zažil si teda pre seba nejaký aha moment pri tejto analýze? Aha moment pre mňa?
No, ja mám najradšej taký aha moment, keď niekto si nás zavolá teda na takúto analýzu, alebo že by chcel teda aj zmeniť službu a zistím, že to tam majú úplne perfektne spravené do detailu, že keď preberáme tú firmu, stane sa to minimum krát, ale za to sme radi, lebo je s tým oveľa menej práce, že jednak dostaneme kompletnú dokumentáciu, aj práve ten vypracovaný plán obnovy pri zlyhaní, čo teda nebýva. A keď je tá sieť úplne v 100% tip-top stave a my ju ako keby môžeme len prevziať na správu siete a pokračovať v nej ďalej. Ako často sa to deje? Maličko ojedinelo, v jednotkách percent. Stretol si sa niekedy s prípadom, že nás firma oslovila, že má problém s niečím a pritom ty si išiel potom na tú analýzu a zistil, že ten problém je tam mnoho väčší a ty majiteľ o tom, alebo riaditeľ tej firmy o tom ani netušil a možno, že riešil len nejakú povrchovú časť prejav toho problému a pod tým bol mnoho väčší problém? Áno, stretol. Možno by som dal také dva príklady. Jeden príklad bol taký, kedy nám zákazník napísal, že pošlite mi celú ponuku na server, že potrebujem na server. Mali tam nejaké účtovníctvo, nejakú aplikáciu pre statikov a že len server, tak sme ich teda poprosili, alebo sme im ponúkli, že či by sme teda nemohli prísť tú sieť aj omrknúť, nie iba naceniť server. A vlastne keď sme si pozerali podrobnejšie tú sieť, tak sme tam našli veľmi veľa úskalí, neboli chránení voči ransomwareu nejako. Server síce mali, ale nemali zálohy nejaké, nemali antivírusy na počítačoch, že ako keby tá bezpečnosť, ktorá sa skladá z takých tých jednotlivých svetelkách v tej mozaike, tak ako keby nebolo to postavené dobre do celého celku. A druhý možno taký príklad je, že pre jednu organizáciu, ktorá sa živí tým, že robí ako keby prieskumy verejnej mienky, že navoláva a pýta sa otázky rôzne prieskumy, ktoré telefonujú, tak stále mali problém s tým, že im vypadávajú hovory, že odpája operátorov, že im to dobre nefunguje a stále iba riešili ako keby ten povrch toho problému a keď my sme potom do hĺbky pozreli, že ako to je postavené, tak žiaľ tam sa to riešilo vtedy interným človekom, ktorý ani nebol IT pracovník, iba tak napoli to nejako riešil a to riešenie ako keby už od základu bolo navrhnuté nie takým spôsobom, ako by sme ho navrhli my, pretože teraz technicky to nechcem rozoberať, ale iba tak možno z povrchu, že vlastne bol nejaká platforma, kde bolo hostované to riešenie, ktoré volalo. To potom sa prepájalo s operátorom, ktorý bol telekomunikačný, kde sa vytačali tie hovory a ešte do toho bola tretia strana zainteresovaná, ktorý bol dodávateľ toho samotného systému. Takže oni na jednu vec mali 3 dodávateľov. Keď oni volali jednému, tak sa vyhováral na druhého, druhý na tretieho a naspäť naopak. A výsledok bol, že zákazníkovi nešlo dlho volať, nevedel to vyriešiť. Ale problém bol vlastne už od základu, kedy sa to rodilo. A my sme potom tomu zákazníkovi to ako keby prekopali. Teraz má jedného dodávateľa na všetko. Má to celé zoštihlené, dalo sa to zoštihliť vlastne ako keby do jednej kocky z tých 3 rôznych kociek. A ešte na konci dňa vlastne aj ušetril mesačné ročné náklady, pretože už si potom vlastne udržoval iba ten jeden systém. Spomenul si, že aj v tejto firme mali vlastného interného správcu, respektíve takého človeka, ktorý bol asi ako hobby a teda nejakým spôsobom využívali k tomu, aby riešil nejaké tie veci. A myslíš si, že takáto IT analýza by bola vhodná aj pre firmy, ktoré majú vlastných IT správcov? No ja si myslím, že práve možno pre nich by bola, ak nie rovnocenne s inými, tak určite vhodná, alebo oveľa vhodnejšia. Ako keď má práve človek vlastného ITčkára, či už na poli, alebo teda na plný úväzok, pretože ten môže byť dobrý ten pracovník, však sú aj také príklady, ale väčšinou sa teda stretávame s tým, že ako keby ten IT pracovník je uzavretý ako keby v tej svojej jednej bublinke, on spravuje tie systémy a siete, ktoré tam má nasadené, ktoré používa, ale ako keby nemá ten široký záber, ktorý máme my u nás, pretože my máme vlastne cez vyše 100-120 klientov a ako keby sa stretávame s rôznych oblastí s rôznymi problémami a máme takú prenesiteľnú skúsenosť, že ako náhle u jedného pracovníka, teda klienta sa nám niečo objaví, tak my vieme potom tú opravu aplikovať na všetkých plošne. A vlastne jednak aj nás to ITčko baví, aj vlastne všetci chalani, čo sme tu, tak ako keby je to aj naše hobby, takže aj my si pozeráme, sledujeme na internete, na web stránkach, na forách, čo sa deje vo svete, takže veľakrát sa tie veci dozvieme rýchlo aj takýmto spôsobom a vieme na ne okamžite reagovať. Kdežto, keď ten interný človek tam je jeden, tak jednak on si aj chráni to svoje pracovné miesto, možno chce dať čo najmenej informácií aj niekomu inému, aby sa ako keby v tej firme udržal a jeho motiváciou nie je ísť dopredu a všetko vylepšovať, ale skôr ako keby to udržovať v tom stave, ako to mám a starať sa o ten rozsah, ktorý ja poznám.
Rozumiem, aby nemusel zbytočnú energiu dať na nejaké školenia, Áno. alebo prípadne nemusel sa starať o niečo naviac. Áno, čo napríklad nepozná. Stretávaš sa niekedy s mýtmi o IT analýze, že my to nepotrebujeme, alebo spravíme si to sami, bude to lacnejšie, ušetríme? Áno, stretávam sa s tým, najčastejšie sa stretávam s takou formulkou, že kto nás bude hackovať, že kto by nás len hackoval. Ono to nie je postavené takto, že kto by nás hackoval, lebo to si treba predstaviť, že to nie je ako vo filme taký človek, ktorý tam sedí v tej tme a tam ubehajú tie zelené svetielka a on cieľene ide niekoho hackovať, ale to sú automatizované systémy, ktoré jednoduše nepovedané chodia po internete a hľadajú, kde je nejaká prípadná zraniteľnosť, kam by mohli vniknúť a urobiť tam nejakú škodu. Takže to sa snažíme tým ľuďom dávať takú osvetu, že to nie je o tom, že kto nás bude hackovať, že či je v tej firme jeden počítač alebo 1000, tak pre tie roboty, pre tie škodlivé veci, ktoré sa snažia preniknúť do tých sietí, je to ako keby rovnocenné, im to je jedno. A čiže to je taký prvý moment a druhý moment býva, že si tie firmy myslia, že to bude strašne drahé, že to musí byť drahé. Vo všeobecnosti je také povedomie, že to IT, všetko to musí byť strašne drahé. Ale jednak tá IT analýza je zadarmo, čiže aspoň vie ten zákazník dostať prehľad o svojej sieti a takisto aj tie IT služby nemusia byť drahé, pretože s tým sa tiež často stretávam, ale možno niekedy sa tomu aj nedá čudovať, lebo mali sme aj klientov, ktorých sme teda preverali a teda na príklade jednej školy, alebo teda na príklade nejakých zubných ambulancií, aj viac tých príkladov, čo ma často napadá, tak sme zažili to, že mali popredávané infraštruktúrne vybavenie do siete, ktoré bolo neúmerne nad ich potreby, čo oni potrebovali radovo v 10 000 eur, a len aby sa to tam asi nejako predalo. V skutočnosti neboli dotiahnuté potom tie ostatné veci, typu zálohy, typu dvojitá autentifikácia do systémov, aby sa tam útočník nedostal, nebolo to úplne dotiahnuté, len sa tam rýchlo predali nejaké drahé veci. Ten zákazník si potom ako keby minul peňaženku na to drahé vybavenie a potom si musel kupovať pracovné stanice počítača nepasované zo second handu. Takže možno keby od začiatku sa k tomu pristúpilo správne a naškálovalo sa to riešenie na tú potrebu, tak by si mohol kúpiť aj nové počítače, klasické, so zárukou trojročnou a tak ďalej. Čiže asi takto sa s tým stretávame. Jeden ďalší príklad, ktorý sme mali z jednej školy, tam pani riaditeľka samozrejme nevedela nič o IT a tam mali vlastne firmu, ktorá im tam tiež napredávala strašnú kopu vecí, strašne drahých, veľmi zle zvolené technológie na to, že oni boli školské prostredie a mala tam rok v skrini nové monitory nakúpené a nejako sa tá firma nediala, mala im tá firma robiť aj štrukturovanú kabeláž v tej škole. Stále to stálo. Tam ešte bol taký prípad, že vlastne tá pani riaditeľka na dobré slovo ako keby tie financie uvoľnila s dobrou vierou vopred a vlastne len sa tam nakúpilo, utopilo sa tam kopu peňazí, jednoducho laicky povedané, ale výsledok bol o ničom. A treba to uchopiť správne a treba to naškálovať na tú potrebu. Myslíš si, Marek, že sú nejaké náznaky vo firmách, čo by si mohol ten riaditeľ, konateľ možno všimnúť, že by sa mu hodila takáto IT analýza spraviť, že tam môže niečo byť pod tým povrchom, čo na začiatku hneď nevidí? Také veci by mohli byť napríklad, ak sa mu určitý problém opakuje často, a či už aj má IT alebo nemá IT a že sa to chodí stále len hasiť. Len sa to vždy chodí opraviť, zase sa to pokazí. Príde opraviť, zase sa to pokazí. To môže byť, že vypadá veľmi často internet, pod nimi Wi-Fi tam v tej zadnej kancelárii do kolečka. Môže to byť niečo, že vymazal sa nejaký súbor a nevieme ho vrátiť, nevieme ho obnoviť, alebo nám niekto povedal, že sa to nedá, pritom riešenia na to existujú. Alebo ak nám napríklad padajú e-maily do nevyžiadanej pošty, že jeho pracovníci posielajú maily partnerom, dodávateľom, zákazníkom a na druhej strane končia v nevyžiadanej pošte, tak to sú také nejaké základné veci, ktoré si vie odsledovať a pri ktorých by sa mu tá IT analýza hodila. Minimálne sa na to pozrieť. Prípadne, ako si ty hovoril, keď už mu zavolajú, že niekde došlo miesto, bez toho, aby mu povedali vopred, tam dochádza miesto a to je tiež znakov. To, ak má človek vlastné IT oddelenie alebo IT spoločnosť, tak ak sa stane toto, že niečo prestane fungovať a až následne mu povie tá tretia strana, že no tak viete, došlo vám miesto, tak to je úplný znak, to by som okamžite volal niekoho na audit, pretože tam vidno, že oni nerobia žiadnu profilaktiku ani monitoring tej siete. Ďakujeme, že ste nás počúvali až do konca. A pokiaľ máte pocit, že vaše IT nefunguje úplne správne, ako by malo,
alebo chcete mať len istotu v tom, že máte všetko v poriadku, neváhajte sa na nás obrátiť. Naši IT špecialisti s dlhoročnými skúsenosťami sú vám k dispozícii a spoločne radi zistíme, ako vám vieme pomôcť, prípadne aké riziká vám hrozia vo vašom podnikaní z pohľadu IT.